Ahojte, dnes vám ukážem, ako si ja farbím obočie. Keďže ja mám úplne na hovno to obočie, takže poďme si spraviť toto kombo. Ja používam na to väčšinou túto farbu od L'Oreal a poďme na to. Takže ja ako prvé začnem týmto, ale najprv si s týmto vyberiem vlastne. A je tu šteček na obočie, takto normálne klasický a kartáčik. Ja najprv kartáčkou si takto vyčešem obočie. Tak, teraz použijem vlastne toto L'Oreal farbu. A to nie je kartáčik, ale takéto. A s tým si vlastne, tu je zrkadlo, takže doplním si takto. A vidíte, že to už prirodzená farba na to obočko a ja si to vlastne takto, aby som mala to odtieň tmavšie. A takto. Ideme na druhé obočko. Takže ešte raz druhé obočko dáme. Vidíte, že je to extrémny rozdiel. Ešte si to takto napravím a poďme na to. Idem si spraviť druhé. Takže takto. Klasika, musí sa to podobať. Zase namočím takto. A ideme. Je to potrebujeme vlastne na takom istom tvare. Tak. Myslím, že máme a ideme na... Tak, máme už prirodzenú farbu na to. A určite teraz použijem takto šteček, ktorý si vlastne tú farbu tak ako keby si jemním a dám si to takto. A musím si to poriadne takto popravovať, takže ideme na to. Takže ja si vlastne takto farbím obočie, ako môžete vidieť. Sú to mierne nedokonalosti, ktoré treba. A čo sa ďalej, to si ja upravím. Myslím si, že to je výsledok. Ja si to ešte takto pretrem. A s týmto dvoma produktami od L'Oreal. Takže to je za mňa všetko. A ak sa vám toto videojko páčilo, nezameň mi hodiť like, odber video vzdiela. A ak chceš vlog spraviť, tak mi hoď like. Nech to je aspoň vyše 10 lajkov. Ahojte.